No tak čo, hľadáme niečo klasické? Alebo niečo odvážnejšie? Alebo také moderné? Športové. Športové? Samozrejme. No ale farba je jasná. Aká? Biela. Základná. Okej, fajn. Počkaj, aká iná by mohla byť? Výber je široký. Nie, ja by som zostala pri bielej. Dobre. Ale tie talianske sú stále asi najkrajšie. Čo, aj tebe sa páči? Áno, sú krásne. Ale sú dosť drahé. Na tom sa neoplatí šetriť. Diesel? Čo? Vyrábajú ho s dieselovým motorom. Športové auto. Satén? Čo? Vyrábajú ich zo saténu? Čo, sedačky? Svadobné šaty.